Nie je tajomstvom, že čím máme väčšiu kabelku, tým v nej skrývame viac vecí. Napríklad taká Majka. Ukáž všetko, čo v nej skrývaš. A máš toľko času? Telefón, lebo bez neho sa cítim ako bez ruky. Mám všetko asi. A vieš, čo nosím vo svojej kabelke ja? Vreckový ružový nožík. A čo nezvyčajné nosíte v kabelkách vy? V mojej taške nezvyčajne nosím objektív, alebo napríklad šmatku na okuliare a samozrejme bordel, bločiky a rôzne veci. Nie, napríklad dneska na také krásne počasie mám dážnik, ktorý mi akože absolútne nepomôže, takže v pohode. Ja v svojej kabelke, tejto malej, keďže mám svoje dni, nosím vložky. Keďže je vonku veľmi teplo, v túto dobu nosím vodu. Šnúrku od plaviek. Uterák, ktorý ja si momentálne nevyberem. Takže mám tu ponoštičky. V takej malej kabelke sa veľa vecí vmestí, napríklad peňaženka, žuvačky, okuliare, slnečné, dioptrické, telefón, kľúče od auta, papierik, čo treba vybaviť. Takže ja nosím v kabelke 2 foťáky, jeden mám aj s Wi-Fi pripojením, takže hneď dávam veci na internet a potom druhý mám taký kvalitnejší, takže to si potom šetrím na domov fotky. Mám tam vodičku teraz v takom počasí, mám tam taštičku s liekmi, mám tam taštičku s kozmetikou, potom tam mám čo, dajakú horálku. Počkajte ešte, čo tam mám. Punčošky, keby sa mi zapáčili dáke topánky, aby som mohla skúšať. Ty kokos, ja viem, čo také nezvyčajné. Len cigarety, papiere, kabelku zapalovať. Ale to by bolo zaujímavé, keby takto si zobral nejaké príbory alebo také dačo. Tak ja mám v kabelke nožík a vidličku. Najnezvyčajnejšie, čo je na ženu dosť nezvyčajné, aj keď v dnešnej dobe už aj nie externú nabíjačku. Cukríky. Stále musím mať veľa cukríkov. Ja som taký cukríkový typ a cukríkov mám stále veľa. No tak ja mám dneska veci na cvičenie, to sú teda tenisky a nejaké to oblečenie a potom nezvyčajnú mám ešte možno knihu, keďže sa idem opaľovať a čítať si. Dobrý deň, a vy čo napríklad také nezvyčajné nosíte v kabelke? Majka, ja už fakt nevládzem. Musím si vytiahnuť z kabelky tie balerinky.